Radšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Kamaráti, viete, kde ja som? Mne sa splnil tajný sen a ja sa nachádzam vo vydavateľstve Stonožka. Tu sa to všetko deje. Tu všetci pracujú na tom, aby sa k vám, kamaráti, dostali čo najkrajšie a najlepšie detské knihy. No a my si teraz predstavíme 3 absolútne nové detské knihy. Prvá kniha sa volá Sny. Porozprávame sa až o 165 druhoch snov. Druhá kniha, o ktorej sa budeme rozprávať, sa volá Hravocesta. No a tretia kniha nesie názov Mesačné vlky. Poďme na to. Kamaráti, zamysleli ste sa niekedy nad tým, kde sa berú sny? Nepoznáte odpoveď? Ja vám prezradím, kde odpoveď aj na túto otázku určite môžete nájsť. Kniha sa volá Sny. V nej nájdete 165 druhov snov a okrem toho v tejto knihe nájdete aj jednu zaujímavú hru. K tomu, aby ste si túto hru mohli zahrať, budete potrebovať iba napríklad gombíky a ukazovák a spoločne môžete snívať o cestovaní. Čo ešte iné môžete v tejto knihe nájsť? V tejto knihe napríklad dostanete odpoveď aj na otázku, či snívajú poháre. A ak áno, tak o čom? Určite dostanete odpoveď aj na otázku, ako pri snoch, akú úlohu zohrávajú kartónové škatule. Ale dozviete sa aj to, o čom snívajú napríklad domy, veľryby či sochy. A viete, kamaráti, o čom sníva táto kniha? Táto kniha podľa mňa a samozrejme aj podľa Stonožky sníva o tom, že si ju prečítate. Tak neváhajte, šup šup, kniha Sny čaká na to, kým si ju prečítate. Prišiel čas, kamaráti, aby sme si predstavili druhú knihu, ktorú dnes pre vás vybrala Stonožka. Táto kniha je určená pre deti od 5 rokov. Je to encyklopédia zázrakov prírody a volá sa Hravocesta. No a ja myslím, že ste veľmi nedočkavé, aby ste počuli, o čom táto hravocesta je a kto je hlavným hrdinom. Tak počúvajte. Hlavnou hrdinkou tohto príbehu je Myška, ktorá si zastrúhala ceruzku a s cestovným denníkom vyrazila na cestu. Čo si doň zapisovala? Napríklad trasy sťahovavých vtákov, tvary rozvetvených korienkov či čiarky za každú padajúcu hviezdu. Ale nie len tieto pekné veci, bol tam aj smútok napríklad z odpadkov alebo zo špinavej vody v potoku. Ako tento celý príbeh dopadne, tak to sa dozviete, milí kamaráti, v tejto knihe Hravocesta. A kniha skrýva ešte jedno tajomstvo, ktoré nájdete na tejto poslednej dvojstrane. Ako vidíte, kamaráti, je to herný plán hry, ktorú si môžete doma spolu so svojou rodinou, so svojimi kamarátmi alebo možno aj v škole, v školskej družine zahrať. Tak ja myslím, že táto kniha sa vám bude páčiť. No a poďme na ďalšiu, poslednú knihu. A keďže, kamaráti, my so Stonožkou vieme, že nás sledujú aj starší čitatelia, tak sme si pre nich pripravili túto knihu, ktorá je pokračovaním Mesačných vlkov, tajomstvo tieňových vlkov. Nesie názov táto prvá kniha, je určená pre čitateľov od 10 rokov. No a ja vám teraz, kamaráti, prezradím, o čom je táto druhá kniha Mesačných vlkov, Svorka temnoty. Po vzrušujúcej výučbe v pohorí strážcov sa Tamany vracia domov. Mladý vlk si v rodnej svorke musí osvojiť jej pravidlá a zákony. Patrí k ním samozrejme aj prísny zákaz kontaktov s inými svorkami. No čo bude s ním a so Šírou, s ktorou si sľúbili, že budú bojovať za svoju lásku? Navyše, v okolí sa objavia tajomné vlky a nad svorkami vo Veľkom fjorde sa sťahujú temné mračná. Hlavná postava Tamany pochopí, že svet, aký doteraz poznal, sa mení. A ako to celé dopadne, tak to sa dozviete v tejto knihe Mesačné vlky, Svorka temnoty.
Tak bude to trošku napínavé čítanie, ale ja myslím, že bude stáť za to. Ja sa na vás opäť teším na budúce a nielen ja, ale samozrejme aj Stonožka. Ahojte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.